Na paradajkách odstraňujem spodné listy, ktoré sú pri zemi, z dôvodu toho, že keď polievam, alebo vy keď máte vonku vysadenú paradajku, tak po daždi schnú tieto listy pomalšie a často sú to prvé listy, na ktorých sa objaví príznak peronospóry, listových škvrn a múčnatky. Takisto odstraňujem na paradajkách okrem výhonkov pazuchových aj niektoré listy, pretože vývojom rastliny vzniká veľká listová hmota, ktorá spotrebováva vodu a živiny z pôdy. Niektoré odrody paradajok vytvárajú väčšie listy, ktoré sú hustejšie zoskupené a potom sa vetranie rastliny spomalí a rastline treba pomôcť, takže ja odstraňujem prebytočné listy alebo odstránim polovičku toho listu, nie celý. Samozrejme, že to robím s citom, že nie je to tak, že ošklbem hoci ktoré listy, proste podľa potreby, približne tak raz za týždeň, keď prídem večer k tým paradajkám, pozriem sa, čo dorástlo, odstránim tie pazuchové výhonky a takisto, keď je prehustená rastlina, tak odstránim prebytočné listy alebo odstránim čas z tých listov. Zlepší sa tým celková cirkulácia vzduchu, urýchli sa odparovanie vody z povrchu listov a tým sa aj znižuje riziko hubových chorôb a straty vody a živín na udržanie týchto listov. Rastlina potom po odstránení listov presmeruje svoje živiny do plodov. Treba to ale robiť s citom, nie že odstránite všetky listy naraz. Robím to v intervale a sledujem, ako sa na rastline prejavia prípadné zmeny. Samozrejme, treba si nožnice alebo štikačky vydezinfikovať, keď striháte. Takže počas jedného týždňa sa odstráni niekoľko listov. Takéto tempo nevyvolá v rastline stres. Ak by sme sa ale ponáhľali a odstránime príliš skoro tie listy alebo veľa, môže dôjsť k negatívnej reakcii. Treba počkať, kým sa nevytvoria mladé plody a potom začať odstraňovať tie prebytočné listy. Samozrejme opakujem s citom. Vzhľadom na to, že rastlina listy potrebuje na to, aby mohol prebiehať proces fotosyntézy a správne absorbovať živiny, najmä pri listovej výžive, nie je dobre tie listy odstraňovať príliš skoro. Počkáme si, keď vidíme už na tých paradajkách tie plody.